Oto, prosím ťa, povedz mi, že či je nejaký rozdiel, keď si mal 100 a teraz keď máš 101. Je to obrovský rozdiel. Ten rozdiel medzi mentálnym a fyzickým sa strašne zväčšuje. Zrýchluje sa to, čo? Sa to zrýchluje na úkor toho fyzického. Mentálne ešte mi to myslí, ale fyzicky je to veľmi, veľmi zlé. Nemám žiadneho iného priateľa, ktorý by mal 100 rokov. Mám iba jedného 100-ročného priateľa a tým pádom je výnimočný za každých okolností. Ale aj keby nemal 100 rokov, aj keď som ho spoznal a mal 70, tak bol výnimočný v tom, že je večný optimista, že sa nevzdáva, že napriek všetkému zlému, čo prežil v živote a prežil toho veľa zlého, to je až šokujúce, že do jedného života koľko rôznych rán a úskalí sa zmestí, tak on sa nesťažuje, on neplače. Je to ten typ človeka, ktorého keď stretnem, tak odchádzam usmiatý a nie vysatý, ako z mnohých iných stretnutí s oveľa mladšími a zdravšími ľuďmi. Tým, že som prežil vlastne všetky režimy, mám tú výhodu, že môžem tým mladým ľuďom povedať tie skúsenosti, o ktorých oni nemajú šajnu a ktoré sú niekedy dôvod, prečo sa povrchne pozerajú na veci alebo idú z tejto cesty bokom a nesprávnym smerom. Bol som celý život taký, ako sa hovorí, homo politicus, záujem o veci verejné, čo mi umožnili sa na veci pozerať trochu analyticky a to mi pomáha aj dnes. Pán Šimko je veľmi rozhľadený, je to dlhoročný novinár, takže je to človek s úžasným kritickým myslením, dáva vynikajúce otázky, ale zároveň je veľmi láskavý a všetci, ktorí ho poznajú, vedia, že má skvelý zmysel pre humor. Takže je veľmi príjemné tráviť čas v jeho spoločnosti. On má život plný momentov, ktoré by stačili na bielú vranu. To nie je jeden konkrétny moment. Prežil holokaust. Tých ľudí, ktorí ešte dnes žijú a prežili holokaust, nie je veľa. Dokázal sa vyhrabať z toho, že sa stal po vojne komunistom. Precitol, pochopil, že uveril v blúd, potom sa stal obeťou komunistov, pretože nemohol robiť už ďalej novinára tak, ako chcel robiť. Poslali ho ešte predtým k sústruhu a mal spoznávať robotnícku triedu. Čiže všetky totality, ktoré sme vlastne na Slovensku, Československu a zažili za posledných 100 rokov, tak všetky on v nejakej podobe sa ich dotkol a teda väčšinou bol ich obeťou. Čiže za fašizmu naozaj mu hrozilo, že ho zabijú. Za komunizmu prišiel o robotu a poslali ho preč a on sa nevzdal. Za Mečiara bol aktívny dôchodca, ktorý nechcel, aby Mečiar ovládol Slovensko. A teraz dokonca v 100 rokoch ešte hovorí o tom, aké je nebezpečenstvo Fico. Čiže tých momentov, kedy sa on správa ako odvážny človek, ktorý si váži slobodu a váži si pravdu, tých momentov je v jeho živote hneď niekoľko. Bol taký rozhovor jedného väzňa koncentračného tábora z SSákom, či sa nebojí, že už bolo vidieť, že Hitler kaput, že už to prehrajú, že sa nebojí, že toto všetko vyjde najavo a že bude mať z toho prúšery. Vôbec sa nebojím, lebo všetky stopy po nás nezostanú, nebudú svedkovia a tak ďalej. A toto sa Hitlerovi nepodarilo. Predsa len sú svedkovia, ja som jeden z tých svedkov a toto práve považujem v mene tých zavraždených za povinnosť to svedectvo prinášať ďalej. Myslím si, že on to bral ako taký záväzok, že vlastne urobiť v tom svojom živote niečo dobré, čo sa mu naozaj podarilo. Aj keď on to tak často možno bagatelizuje, je to ťažké, ale teda keď o tom začne hovoriť o svojom bratovi, ktorý zahynul počas holokaustu, tak si človek uvedomí, že vlastne aká je tá bolesť stále živá. Ja som to, myslím, naznačil jednak základná téza, že nič nie je nemenné a tak ako na večné časy komunizmus bol nemenný, Hitler tiež povedal, že Deutschland über alles a to, čo existuje a čo ľudia povedia niekedy, no to sa nedá vydržať, to nie je nemenné
a nádej, ako sa hovorí, že zomiera posledná, ale ja nemám rád takéto slogany, ale je to podložené tým, že všetko sa mení, takže ja vidím tú nádej v tej premene. Otto sa nikdy nevzdal. Napriek tomu, že prežil naozaj ťažké veci, nacizmus a komunizmus, nikdy sa nevzdal, nikdy ho to nezlomilo, nikdy nezatrpkol a zostal vlastne verný nejakým svojim ideálom, ale zároveň aj nádeji, že veci ešte budú lepšie a tomu vlastne zostalo až dodnes. Pozerať sa na veci z tej vtáčej perspektívy a mnohí sa pozerajú z tej žabej perspektívy a vidia len ten momentálny, ten najhoršie javy. On to cíti a vidí, že sa deje niečo zlé. On je citlivý na to, keď ľudia hrubnú a sú agresívnejší. Keď majú chuť brať slobodu tým, ktorí sú iní. No, to vidí a vie o tom dobre rozprávať, pretože to zažil nespočetne veľakrát. Ale tá sila, ktorá pre mňa v tom je tá, že napriek tomu, že to zažil, napriek tomu, že to vidí, tak on stále verí v to, že to dobre dopadne. Lebo vždy hovorí, že tak 100 rokov som to vydržal, tak prečo by to nemohli vydržať teraz ďalší. Ja sám musím nájsť určité kladné veci, aby som vôbec mohol existovať. Keby som ja upadol do tohto štádia, ja si to už nemôžem dovoliť. To máš pravdu. Dobil si baterku, hej? Dobil som si baterku.